Toto bude to najepickejšie leto tohto leta. Som McQueen, idem dopredu. OK, tak asi máme všetko nadabované. Ďakujem, chalani, díky. Tak, čaute, dobrú. Peter, skvelá práca, bravo. Dnes ste to spravili výborne. Počúvajte, ešte mám tu jednu vec, čo teraz... Vy už chodte, kľudne. Peter, vás tu ešte potrebujem. Je to mimo scenár. Rýchlo to nahrajme, ideme všetci domov, dobre? To je rýchlovka pre vás, o pár vetičiek. Mimo scenár, dobre, no tak akože dajte to sem, jasné, no akože do filmu, hej, to chcete? Jasné. Mám k tomu nejaké inštrukcie? Váš najlepší kamarát podviedol svoju ženu a vy tvrdíte, že ste v tom čase, keď sa to stalo, boli s ním. A to je k filmu Auta 4, hej? No hej, potitulková scéna. No, OK, v poriadku. Marika Stolová, nazdar, tu je Jonášov kamarát Peťo, asi si ho mne nepočula, ale my spolu robíme v dubbingovom štúdiu a Jonáš bol predvčerom so mnou večer na pive a nebol nikde inde so žiadnou inou ženou. Určite toto ide tam? Si si tým istý? Lebo akože to tam mi tu pán Jonáš Stolová do toho nejako nesedí.